Fluttershy, tu Simsa na teba tvoje kamarátky vykašľali, nie? Určite nie. Stavím sa s vami, že už ma hľadajú. Určite nie je príjemné vedieť, že ťa považujú za bojka a bezradného slabucha? Vôbec nie. Priateľky poznajú moje slabosti, ale vedia ich pochopiť. Pokojne sa tým utešuj. Teda určite ťa žerie, že stále poukazujú na tvoje chyby, nie? Vôbec nie. Naopak som veľmi šťastná, že mám priateľky, ktoré ma berú presne takou, aká som. Už ma vážne štveš. Dlho si bola milá mačka. Teraz je čas na krutosť. Arrivederci!